Наші діти, мамо, ми вам принесемо стуні, а з водоводу не давайте до їдіння. Їм стуні хотіли, моцно добра вода була. Вода йде добре, но про ту воду ми мусили свою хабити. Strašne bola, to do začiatku tak, ale potom tak na nás tlačili na silu, že už sa s nami nema znali. Odpojíme autobus a si robte, čo chcete. No, to? Áno, tak, to bolo také násilie. V Snínskych panelákoch veľká časť obyvateľstva sú potomkovia tých, ktorí boli do Sniny premiestnení kvôli vodnej nádrži Starina. Oficiálne je ukončené vysťahovanie občanov, likvidácia obcí a vymazanie z mapy a rok 1985. Takže ukončenie vysťahovania, hej, to ja som s tým problém nemal. Likvidácia občanov, tak isto nie. Ale to vymazanie z mapy ma chytilo. Takže vodou treba šporiť, lebo tu v tomto regióne je najdrahšia. My si stáli ako tí mravci a že dožijeme. No a ešte sme nestihli domček dokončiť a už prišla správa, že bude prehráda, sa musíme sťahovať. No, to je ten náš domček. Joj, oče duchovnej tam mali chržu krásnu, všetko je príslušenstvo tam. Vodu sme mali, studňu, mocno dobrá voda bola v studne, vodovody sme mali, všetko bolo dobré. A deti dobre sme mali, aj my sa znali, tak rozumeli sme sa, tak dobrý bolo nám zvali. Prežívanie tých problémov a ťažkostí, ktoré prežívajú vysťahovalci alebo vysídlenci. Začal som prežívať v 96. roku v Humennom na Dubníku. Mal som tam 1/3 tých vysťahovalcov, lebo podľa takého jednoduchého triedenia 1/3 v Humennom, 2/3 ostali tu na Sníne. Ten chrám bol vždy takým spojítkom, kde vlastne sa ľudia schádzali. Dokedy stál ten chrám, tak vlastne tí ľudia prichádzali stále tam pomodliť sa, tým, že proste jednoducho zlikvidovali ten chrám, donútili tým aj tých ľudí odísť preč. Obrazne povedané, už nebolo nič, čo by ich držalo v tej dedine. Nebolo to také otvorené násilie, ale také skrytý teror na tých ľudí, aby opustili tie svoje domy a odišli. Dostali sme tú bytovku, ale plačučím išla, to starý chutím, plačučím išla poza ňoho tu do bytovka.
tak všetko sme nechali, pretože to nebolo kde to dať. Nie? No a potom sme sa nasťahovali tu, z Ruského priamo, zo svojho domu. Tá pani, čo tam posledná ostala bývať, už potom ju mŕtvu tam priviezli. Tak ona hovorila, keď ja do Sniny, tak jedine mŕtva dojdem. A tak sa to splnilo. No a ona ešte, ak tam bývala, mala dom, viete čo, tam bolo lastovičo, hádam 1000. Hniezdo popri hniezde, to roj bol. My keď sme tam prišli, či nie je tam smutno, ona hovorí, no mám tu lastovičky, lietajú ponad hlavou a z toho mám radosť. Bolo treba to upratať, no tak najjednoduchšie, čo bolo drevené, bolo zapaliť a popol rozhrnúť. Bol urobený relatívny poriadok. Sláva Isusu Christu, pán Biliansky, doma ste? O chvíľu prídem k vám po povolenie, keď ho máte doma, že by sme mohli ísť hore na poľanu. Sláva Isusu Christu. Správne, kto sa tam narodil, že má občanský preukaz, že aj na to by mohol ísť. Lenže tých ľudí už málo je taký, čo je občanský preukaz, že narodil sa v Veľkej Poľane, lebo to všetko sa rodí v Snine už. Aj keď, viete, tie mladšie, to moje deti už len jedna má, že v Poľane sa narodila, a druhá už v Snine. No to na občanskú preukaze už nemá, že Poľana je vymazaná už z mapy. Dobrý deň. Dobrý deň. Sa praje. Prichádzame na miesto vo Veľkej Poľane, kde stál chrám zasvetený archanielovi Michalovi. Veľká Poľana bola jedna z najväčších dedín, ktoré boli vysťahované kvôli vodnému dielu Starina. Bola tu škola, bola tu pošta. Hlas zvonov zatíchol nad Veľkou Poľanou i nad ostatnými obcami. Aj na sídlisku hlas zvonov neznie, lebo ľudia si neprijali, že ich to bude rušiť. Bývalý výmenník, budovár na Buranie. Upravili sme ju tak, aby nám dočasne slúžila ako priestor. Začalo sa to tu prerábať. Obyvatelia spustili petíciu, že to ich bude rušiť a že ten výmenník môže sa využiť na niečo iné, možno ako nejaký garáž. Bohoslúžby môžeme mať v čase od rána o 6:00 s tým, že večer o 10:00, aby už bol zachovaný nočný kľud, aby hlasným spevom alebo takou možno horlivou kázňou duchovného neboli rušení a mohli kľudne spať po vyčerpávajúcom dni. Ráno, turistky hotové.
týchto miestach, trošku ako tá Burinka, tam bola dreváreň na drevo a pod drevárňou bola lavička drevená. Často otec, keď prišiel z práce alebo tak z poľa, tak tam potom na tej lavičke sedel, oddychoval. A tu, kde ja teraz stojím, to bol dom. Všetko, čo bolo, je pochované. Nie je tu nič. Ako keď človek zomrie. Takto ja som cítila. Tu je most. Chlapci veľmi pekne spievali na tom moste. No tak keď sme počuli, že chlapci spievajú, tak už sme sa schádzali na tom moste. To bol taký zraz mládeže fakticky každú sobotu na tom moste. A tu chlapci fotografovať. Jak je zľubovala. Vľavo bol kostol a potom tam bola fara. No a tuto bola škola, tu boli 2 domy, no a potom bol kultúrny dom, no a bol tam potom obchod, krčma, tuto bol môj dom, tu bol do dvora bol vchod, tu bola tá poštová schránka, pretože ja som bola doručovateľka poštová, no tak som tuto v dedine som za 10 rokov roznašala poštu po celej dedine. Pochodila, no a keď sa roznosila, tak som sa vrátila naspäť domov. Také kocky, lebo čo to čiže z našej stavby toho tam ostalo. No táto buldozer to tak rozťahol, tak všade. Není cesty späť. No je to stratený domov už. Čerstvá voda. No ideme. Sláva Isusu Christu! To do autobusu jde dozval? Áno. Sme správni, tu sme. Desnica tvoja, Hospody, budi roja Jehože vypije sebi. Hospody, prizri so nebese i višt, i posíti vinohradcej, i so verši Jehože nasadi. Desnica tvoja, Hospody, budi ruka čelovi českého, že ukrypil jesi sebi. Každého púda zeme, bude mu chvála znieť. Obety chvály prinesie každý. Národ men jazyk i hlas, stoja sa piesni chvál. Poďme všetci spievať pieseň chvál. Národ každý, spievaj pieseň chvál. Oče duchovné, a keď ste sa najíli pere? Veď ste holoden, tujko majete na голові. Ale ja sa už tišu aj na toto kvitočke, ktorú tu ste prinesli so sobou podoby svojich ditočok, tej generácie, ktorá bude nastupníckou generáciou na tomto mieste, kde sme my vyrastali. Але йди найди стуню, Маша. А то буде кормилець там. Забрали нам, všetko тут люди забрали, одрізали, ми тут охабили.
Poď, najti. Nie, tu nie. Tu. No ne najdeme je tu, u tom boju da gdje bude. Zdaj bravi stuni našoj tu s autami parkovali a si brali vodu. A tu už aj škoda, nie? Že proste, že to si likvidovali. No to znajte, že jo. To te ljude, що були в моєму віку теперішньому, так капали, як тут прийшли. Ось не могли си звикнути. То їм хибило топоря на руку, а до ліса. При тих таких 80-річних, 70, то було то. А так би копали, як ми тут прийшли бівати до кожний високий тлак, серце, že už z tých ľudí dostalo pár. No, to bolo hrozne dačo. To sú mená zomrelých. Je fakt, že úmrtnosť, aj sa hovorilo, že úmrtnosť je veľká. Ja som začal písať, pretože chybovalo mi cit k ľudu tomuto. Chyboval mi skladka pohľad človeka, ktorý žil s tým ľudom. Do Rusko nemôžem chodiť podľa mapy. Sice ja mám tu, pozrite sa, nemám auto, nemôžem riadiť, pretože som mal mozgovú príhodu a také všelijaké veci. Keď ma niekto vyveze, tam už je iný vzduch, tam už sa dobre dýchá, aj dobre sa chodí. Наляти вам то із руської, з руського. Ne, hrček, ale finča. Nech sa páči, z finči. Voda z ruského. Vlastne ručne donesiená. V fľaške 2-litrovej na kávu si to nosíme. A každý to nosí, to nám ide. To si dá náš cukr. Rituál pitia kávy. Tí ľudia sa schádzali v tých bytovkách po obede na kus reči. Na lavičkách sedeli. Hej, na lavičkách sedeli, spomínali, aha, teraz by sme išli zemiaky sadiť, teraz toto proste oni žili s tým, že ako to bolo v tom Ruskom. A tu si urobili pred bytovkou kvetinové zahony. Tak sa o toto starali. Ale z tej strany si urobili zeleninové zahradky. No a sadili mrkev, petrželen, cibule, troška uhorky, aj zemiaky. A viete, tak okolo tých kričkov chodili ako okolo malého deťaťa, lebo nemali inej roboty. Takto na prvý pohľad bezstarostný život nie je bezstarostný život, lebo mnohí ľudia, ktorí žijú v týchto domoch, nemajú prácu, žijú len zo sociálnych dávok, naoko spokojní, vnútorne sú mnohí nespokojní, ba dalo by sa povedať až nešťastní, aj keď je z paneláku, ale má ešte na denne niekoho. Majú treba tú svoju zeleninu, mäso, či už nejaká tá sliepka alebo nejaké to prasiatko, tak je to určitá pomoc pre zvládnutie tých ekonomických požiadaviek, ktoré sú kladené na obyvateľa toho panelového domu. Keby ste mali tak porovnať ten život tu v bytovke so životom na dedine, čo vám tu v bytovke chýba? U lіті бим там хотіла бути, а в зимі вже бим встала і тут. Тепер, як їм стара, то 86 років вже минуло. Chvála Bohu.
Dívka, jak príde, takže do kontajnera vyšmariť, ale ja to nedajú, to je kus môjho domova. Ťažko bolo vперед, ale človek toľko mає rozuma, že by si uvedomil, že to ja neprehrala svoju chyžu, ale musela mu tam íти pro vodu, že by ľuďom pomohla. Toto теж я ткала. Veď tu не було води, як ми прийшли. Ми хватали воду, не було води, мало було. Аж як пустили сторона, аж тоді вода була. Якоже ми тут так, но з тілом, але так дума, мисль є там. Ну, але то вже. My na vás čakáme. Bože, daj šťastie. Daj Bože vám zdravia. Nehorúco, Pán Boh pomáhaj. Bože, daj šťastie. Daj Bože aj vám. Staviame to 3. rok a kedy budeme hotoví, to ťažko povedať. Cokeľ nám urobili kamenári, lebo nemali sme medzi sebou kamenára, ale tie ostatné práce tu už sme robili svojpomocne. Že aj keď chlapov tu nie je, tak ich kabaty tu visia. Naši veriaci, gréckokatolíckí veriaci, museli čakať 23 rokov, dokedy začali sa kopať základy a začalo sa zo stavu toho chrámu naplnením tej túžby, ktorá v ich srdciach bola od prvej chvíle, keď boli nútení opustiť svoje dediny a prišli do Sniny. Tieto zvony sú z ruského. Dakedy tak krásne vidno, ako slnečko za tých hor stúpa. Asi myslím, aha, tam už asi oveľa vinnejšie je ako u nás. Nie je to veľká vzdialenosť, ale predsa je vinnejšie ako u nás. A ja, keď sme v Rusku, tak sa mi vidí, že my sme bližšie k nebu hore. Že ako k Ježiškovi. Bližšie to máme. Nemám nejaký príbytok, ale mnoho ľudí, a je to okolo 70, som počul, lebo ja som to nepočítal, všelijakých prístrežkov, ktoré si ľudia zbudovali. Čiže ľudia radi chodia do ruského, aj keď je vymazané z mapy. A to je Baci a tam to je Tkynko. To Vasil, tam to Andrij. Ale mali sme také detinské mena. Hej, náš dom, hej, tu sme mali. Cítime sa jak doma, no. Oj, na hore, tam žence ženou. Oj, na hore, tam žence ženou. A popід горою, далі долиною козаки йдуть. Z tohto miesta je vidno Snínsky kameň a vlastne pod Snínskym kameňom na mieste, kde bol rybník, ktorý zasýpali a stal sa
takým smetiskom na ten odpad, začína sa skvieť chrám. Novoúsadlíci stále spomínajú na to, ako si spokojne žili vo svojich dedinách. Staroúsadlíci majú tiež taký pocit krivdy, že ich poľa alebo ich luka bola im vzata, aby tam bol pridelený ten stavebný pozemok pre toho človeka, ktorý prišiel. Nie je ľahké odpovedať na otázku, prečo krivda rieši sa ďalšou krivdou. Ale snať to evanjeliové, keď Kristus hovorí, vtáky majú svoje hniezda, zvieratá majú svoje brlohy a syn človeka nemá, kde by sklonil hlavu. Takže vlastne cestou Ježiš Kristus nás učí, aby sme sa tak nejako nepripútali veľmi na túto zem, lebo pre veriaceho človeka táto zem je len vlastne ten dočasný pobyt, za ktorý má získať nebo. Hej, ten večný príbytok, tú večnú vlasť, ktorá bude prežívaní tej Božej lásky, do ktorej nás Boh všetkých volá.